tohto ročná prvá premiéra. Do Galanty. Počkaj, v Galante sme už boli. V 2008, pozrite sa. Ale to už bolo pred 15 rokmi a teraz pripravte na novú verziu videom Bizmixu, aká sa v miestnom okolí ešte neobjavila. Ohoho. Okrem toho, že vás budeme fotiť a vytlačať vám veľké farebné fotky zadarmo, máme tu aj každoročnú súťaž o najlepšie retro kostýmy. Pravidelne máme aj súťaž o najlepšie retro kostýmy na akcii najstaršieho účastníka. Jediný muž s troma gulami, Jaroslav! Najvytrvalejšieho tanečníka. To sú tri fľaše tatranského čaju. Príďte si zaspomínať na tie najväčšie videohity z minulého storočia. Pozor, nielen s hudbou, ale aj obrazom. Pokiaľ prídete medzi prvými, dostanete možnosť si vybrať videoklip v údobným želaní. Hodíme medzi vás zo pár tričiek. Jo, príde aj Krtko, Trtko, keďže teraz sú môde mimozemšťania. Tak príde aj ty. A príď aj ty. Tetfela KZN.